Zdravím. Posaďte sa. Dnešný príbeh bude o Jirayovi. Legenda o žabiom ninjovi. Poďme na to. Kedysi dávno, v krajine vychádzajúceho slnka, kde sa hory týčia k nebesiam a rieky si šepkajú staré tajomstvá, vzniká legenda o mužovi menom Jiraya. Nebol to obyčajný smrteľník, ale ninja s neobyčajnými schopnosťami. Príbeh o Jirayovi, žabom ninjovi, sa stal súčasťou japonského folklóru. Príbehom o sile, zrade, láske a obetovaní, ktorý sa rozpráva na pomedzi sveta ľudí a sveta duchov. V jednej interpretácii legendy sa hovorí, že Jiraya, pôvodným menom Ogata Shuma Hiroyuki, pochádza zo samurajskej rodiny klanu Ogata. Jeho otec, mocný hrdý pán, zahynul v plameňoch občianskej vojny a mladý Jiraya sa ocitol na úteku. Útočisko našiel v drsnom regióne Echigo, kde vyrastal v spoločnosti banditov a zbojníkov. Napriek tomuto neľahkému detstvu v Jirayovom srdci pretrváva túžba po spravodlivosti a cti. Jedného dňa, putujúc po horských chodníkoch, sa Jiraya stretol s tajomnou bytosťou, žabým Kami. Podľa legendy to bol mocný duch prírody, známy ako Senso Dojin. Tento Kami, strážca tajomstiev prírody, uvidel v Jirayovi potenciál a rozhodol sa mu odhaliť starobilé umenie žabých kúziel. Viedol ho do hlbokých jaskýň skrytých pred zrakmi smrteľníkov a tam ho učil, ako sa premeniť na obrovskú žabu, ako ovládať žabie armády a čerpať silu z prírodnej mágie. Jiraya sa učil s úsilnosťou a vďakou, vnímajúc, že jeho moc pochádza z hlbokého spojenia s prírodou. Časom sa stal Jiraya jedným z najobávanejších a najrešpektovanejších ninjov Japonska. Jeho meno sa šírilo krajinou ako blesk, no on sám zostával pokorný. Vedel, že jeho dar je darom prírody a zodpovednosťou, ktorú musí niesť múdro. Na svojich cestách stretol Kunoichi, silnú a krásnu ženskú ninju menom Tsunade. Tsunade nebola majsterka boja, ale ovládala umenie liečenia a bylinkárstva. Medzi Jirayom a Tsunade vzplanula láska a spolu vytvorili nerozlučnú dvojicu, chrániacu krajinu pred nepravosťou a zlom. Ale pokoj nikdy netrvá večne. Do ich životov vstúpil tieň zrady v podobe Orochimaru, bývalého priateľa a spoločníka Jirayu. Orochimaru, kedysi sľubný ninja, sa obratil na temnú stranu, podľahol temným silám a zakazanej mágii. Jeho srdce sa naplnilo ambíciami a temnotou a stal sa najväčším nepriateľom Jirayu a Tsunade. V akte zlej vôle Orochimaru uniesol Tsunade a vyzval Jirayu na osudový súboj. Jiraya vedel, že takáto bitka rozhodne nie len o ich životoch, ale aj o súde ich priateľstva a o láske, ktorú choval k Tsunade. Bitka sa odohrávala v temnom údolí, mieste prekliatom a opustenom. Stretli sa tam dve mocné sily, Jiraya so svojou žabiou mágiou a Orochimaru s temnými silami a hadými kúzlami. Zem sa triasla, nebesá zústli mrakmi a rieky sa rozvodnili. Jiraya bojoval s odvahou leva, premienial sa na obrovskú žabu, privolával žabie armády, použijúc všetky schopnosti, ktoré mu Kami daroval. Nakoniec po úmornom boji sa mu podarilo Orochimara poraziť a Tsunade zachrániť. Avšak víťazstvo malo trpkú príchuť. Tsunade, hoci fyzicky zachránená, bola zranená v duši. Poškvrnená temnotou, ktorú Orochimaru vniesol do ich života, jej srdce sa už nikdy nevrátilo k Jirayovi. Jiraya sa stal samotárom. Putoval svetom hľadajúc mier a zmysel života. Pokoj, ktorý kedysi poznal, sa už nikdy nevrátil. Ale jeho príbeh sa stal legendou, ktorá pretrváva dodnes. Ľudia ho uctievajú ako hrdinu, ktorý obetoval všetko pre lásku a česť. Príbeh o Jirayovi nám pripomína, že aj najsilnejší z nás čelia strate a bolesti. Ale jeho odvaha a oddanosť nám ukazujú, že aj v najhlbšej temnote môžeme nájsť svetlo. Jiraya nás učí, že láska a česť sú silnejšie ako akákoľvek temnota. A hrdinstvo nespočíva v tom, že nikdy neprehráme, ale v tom, že sa postavíme temnote a nikdy nestratíme nádej.
Legenda o Jirayovi neprežíva len v starých rozprávaniach. Jeho postava a príbeh prenikli do dnešného sveta popkultúry. Najvýraznejšie jeho dedičstvo prejavuje v japonskej mange a anime. Postava Jiraiyu sa stala inšpiráciou pre jednu z najpopulárnejších manga a anime sérií Naruto. V Narutovi je Jiraiya skúsený ninja, múdry majster a mentor hlavnej postavy Naruta Uzumakiho. Jeho charakter, schopnosti a dokonca aj vzhľad sú priamo inšpirované folklórnou legendou. Naruto preniesol príbeh od Jirayovi do 21. storočia, oslovil milióny fanúšikov po celom svete a udržal tak túto legendu živú pre nové generácie. Keď na budúce začujete šepot rieky alebo uvidíte žabu skákať po lúke, spomeňte si na Jiraiyu, žabieho ninju, ktorý nás učí, že pravý hrdina nie je ten, kto nikdy neprehrá, ale ten, kto sa postaví temnote a nikdy nestratí nádej. Jeho legenda žije ďalej, pripomínajúc nám silu folklóru a nadčasovosť príbehov, ktoré prežívajú veky. Tak ako veky prežíva príbeh o bohyni lásky, ktorá nesie meno Freja. Ale to je zase príbeh, na ktorého si čas našiel iné miesto.